Ahojte, dnešnou hostkou je Terezia Lašová, speváčka, frontwomanka, textárka kapely Deti. Ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj, že si prišla. Tak na úvod predstav seba kapelu. Tak som Terezia Lašová a spievam v kapele Deti. Pozostávame vlastne zo 4 členov. Máme tam gitaru, basu, bicie, klasika. A vlastne na gitaru aj na basu hrá Paolo s Miňom, striedajú sa, a na bicie hrá potom Michal. A hráme taký, povedzme, najbližšie to má k punk roku. Vy máte takú tému aj na EPčku, ktorá vám vyšla v novembri, Tvrdosť, Masaker a tak ďalej. Ty tak vôbec takto osobne nepôsobíš, a možno, že ako ste k tejto téme prišli? Ako to vzniklo? Tak ono sa to nejak prirodzene vlastne k tomu vyvinulo. Zo začiatku sme mali také veľmi farebné, infantilné motívy, ako keby. Bolo to plné nejakých rúžových postavičiek a zelených záležitostí, a všetko to tak kričalo a sršalo, ako keby takým detským motivom. A takisto možno aj sa to odzrkadlilo na prvých pesničkách ako X-ko a Pikusy, že sú to skôr také detské motívy. Ale potom vlastne postupom času, neviem, že možno sa to stalo tak vzájomne, že aj v hudbe, aj u mňa textovo a prejavom sme sa ako keby začali sme to ako keby celé tie detské motívy sme nejakže pochovali určitým spôsobom, že stále to zostalo detské, ale zároveň ako keby nejaké, že surové, drsné, ako sú aj deti, v podstate niekedy desivé. A také, povedzme, že detsky temné. A to isté potom sa spieva aj v pesničkách, že takéto sú tam motívy, a takisto možno pôsobíme aj na stage, a celé to nejak prirodzene do toho ako keby prišlo, že presne také nejaké temné, detské. Nie možno tento kontrast to, čo funguje pre ľudí, lebo povie sa kapela Deti. Uh-huh. Ja keď som sa pripravoval, tak mi 800 krát našlo deti, pesničky pre deti. Vieš? A sú tam tie kresby, ten art, ako keby ho robí dieťa. Uh-huh. Ale keď si to človek pustí, tak to nie je detské. Že či možno toto nejako tak môže fascinovať ľudí, vašich fanúšikov? No, môže, určite. A podľa mňa zase to, že sa niekto nazve Deti, tak neznamená, že teraz musí byť zviazaný tým názvom a úplne všetko robiť v tej rovine, ako keby, že aj celé to detstvo má ako keby veľa polôh alebo motivov, že čo sa z toho dá vybrať, a je to v pohode. Jasné. Ešte je tam stále ten motív možno tej negativity. Ide z toho taký prvoplánový, prirodzený, autentický hnev z tej hudby, aj z tých textov. A čím si myslíš ty, že to zapôsobilo na ľudí, lebo vám rastie možno nejaký fanbase poslucháči? Ja mám svoju vlastnú teóriu, ale Tak ja si myslím, že sme si vlastne všetko vybudovali v podstate na tých koncertoch. Že celý ten náš základ kapely je postavený na tej show, že samotné to nahranie albumu a celé to vlastne EP je iba ako keby taká nadstavba k tomu, že aj keď to dnes po väčšine býva skôr naopak, že nejaký artist má tú hlavnú vec, to, že má niekde čisto, krásne, do rytmu nahrané, na streamoch ho extrémne počúvajú a znie to strašne dobre, a potom pre ňoho možno tá nadstavba je, že len robí koncerty, ale nie je to hlavné akoby. Ale u nás podľa mňa to celé vychádza z toho, že my sme v podstate 2 alebo 3 roky hrali tieto veci stále dokola na koncertoch, akým spôsobom sme z toho možno získavali aj nejaký feedback a tak, a potom sme to už len nahrali to isté, čo sme ako keby čo už všetci poznali. Čiže jasné. Asi z toho, no, cez tie koncerty. Skús možno opísať tie vaše koncerty, show, ako prebiehajú, lebo vy tam máte aj s tými bábikami, ich máte doplnené do gíru a je to celé také aj vizuálne zaujímavé. Tak pre niekoho, kto vás nepozná, nevidel, keby si to opísal možno aj prípravu, ako to vznikalo, celý ten váš setup koncertný? Mm-hmm. Tak my už
podstate dlhú dobu, možno už od tých prvých koncertoch, máme niekoľko barbín porozstávaných po pódiu, čo nie je akože nejaké, že wow. Ale raz nám to vlastne dalo jedno dievča, lebo sme mali také videá a tak, tak nám dalo takú plnú krabicu barbín z detstva a koňov a takýchto vecí, takže to doteraz využívame. A potom postupne k tomu pribudli aj také interaktívnejšie a zložitejšie veci. Máme napríklad teda taký efekt vytvorený z takej babiky, čo používame v podstate na konci koncertu, ako keby, keď už to všetko tak doznieva, iba hrá strašný chaos s nástrojmi a do toho v podstate zapneme tú babiku a ona sa dá ovládať tak nízko, vyššie a to potom hodíme vlastne do publika a oni sa s tým môžu tiež nejak hrať a skúšať si a ako sa im mení zvuk, keď s tým potočia a tak ďalej, že je to taká interaktívna zabava na konci, čo má tiež úspech. A tieto nápady vznikajú spoločne, alebo je niekto taký líder v kapele, že robí takú nejakú choreografiu, alebo... Nápady asi spoločne, ale strašne veľa z toho vytvorí vlastne Michal Bubeník. On nám aj tlačí trička, tomu sa aj v podstate venuje v živote, že má sieťotlač a robí nám celú grafiku, čiže on sa stará o tú ako keby vizuálnu stránku. Potom aj s Palom, lebo on zase s Miňom tiež točia videá nám a tak ďalej. Oni sú zase tá filmárska časť, robia fotky, videá. Takže to máme ako keby o všetko tak postarané, že to tak vyšlo, že každý robí niečo užitočné, čo sa hodí do toho mať kapelu. Ja som našiel vlastne pri vašom merči na Bandcampe aj predobjednávku na platne. Dobre, som to. Ono je to také, vy zniete aj pôsobíte a sa prezentujete undergroundovo, hej, ale že dosť to rastie. A že či si vieš predstaviť, že to niekedy možno, nechcem povedať, že pôjde do mainstreamu, to je tá hudba, si myslím, príliš špecifická, ale že to nezostane takto na tej možno lokálnej scéne, že to bude nejaké väčšie. Či si to vieš predstaviť? No tak z objektívneho hľadiska si viem predstaviť, že by sa to podarilo, lebo zase je to celkom trochu aj posledné roky taký trend, alebo čo, že napríklad, čo je našou takou inšpiráciou dlhodobo a tak je Amil and the Sniffers, oni sú vlastne z Austrálie a im sa podarilo to, že teda ja to tak rátam, že oni sú už ten mainstream napríklad, hej, a je to punková kapela, čiže že dá sa to na tej svetovej úrovni, ale z toho subjektívneho hľadiska zase, že by sa tu nám podarilo, alebo že by sme to chceli, tak to zatiaľ akože tak nevnímam, lebo už teraz vidím, že koľko vlastne máme času a motivácie a tak ďalej, že nie je to tak, že by sme tam mierili alebo niečo. Čiže... Ale keď o tom chcení rozprávaš, tak možno keby pred, neviem, niekoľkými rokmi, hej, povedzme, že 3 rokmi, 4, ti poviem, že budete mať predpredané na platne, budete mať toľko fanúšikov, koľko máte a budete sa stávať takým niečím, čo, o čom si ľudia hovoria, že poznáš deti, že musíš a takto. Tak verila by si mi tomu vtedy, alebo... No, asi nie, ani. Myslela som si určite, že to je ťažšie celé. Ale tým, že sme dosť malá krajina a dosť malé mesto, tak som zistila, že v podstate tá cesta ako keby vie ísť celkom rýchlo. Ale povedzme, že sú aj kapely, ktoré sú malé, každá tak začína, hej, ale aj zostanú malé. A či ty nejako sa zamýšľaš, alebo vy ako kapela sa zamýšľate a či ste prišli na to, že prečo sa vám podarilo byť zatiaľ, že trochu väčší, o niečo väčší a tí ostatní možno zostali. No, ja sa hlavne ani, že nevnímam, že by sme mali väčší. Necítim to až tak, čo ja viem, že zase podľa mňa je to u nás len tým,
práve tými koncertami, že tam to cítim, že to je také zapamätateľné, že o tom sa aj možno ľudia ďalej rozprávajú, že povedia si, že chod na koncert, ale nepovedia si podľa mňa úplne, že vypočuj si deti alebo tak, ale skôr, že ten koncert, že my sme, že ako keby len cesto. Možno zase niekto nemá takú energickú hudbu, že cez tie koncerty sa to ani až tak nedá napríklad, hej, že z populárnice, lebo keby hráme napríklad niečo pomalšie, tak ja si ani neviem predstaviť, že ako by som vystupovala tak naplno, aby som s tým bola spokojná, alebo tak, že práve v tomto som sa ako keby našla, že celá tá energia a práve ten moment krátky toho, že musím dať všetko naplno zo seba, ako keby, tak to je na tom to, čo ma najviac baví. Ono sa vo všeobecnosti hovorí, že dnes to už nefunguje, ako to fungovalo kedysi, že kapela sa pracuje na koncertoch, že najviac hráva aj vonku a ľudia prídu a spoznajú ťa a tak ďalej. A vy ste príklad, že sa to dá. A či ste nemali, lebo to EPčko ste vydali po, ako si aj ty povedala, kvázi dlhom čase to hrania tých songov naživo. A či u vás možno neprišla taká, neviem, že kríza alebo myšlienka, že mali by sme byť viac na internetoch, Spotifyoch, alebo či ste boli o tomto presvedčení, o tejto svojej koncertnej ceste? No, práve dlho sme to cítili a hlavne aj zo všetkých ostatných strán nám to stále bolo prizvukované, že by trebalo niečo proste mať a to ťa tak nejak k tomu aj dotlačí a zároveň pokiaľ to neurobiš, tak to je celé také, že po istej dobe už také bez zmyslu, že sa už nemáš nejak, že kam posunúť. A proste je to fajn pocit, že si ťa môže niekto vypočuť aj mimo toho jedného koncertu, čo akurát stihne prísť alebo tak. Takže trebalo nám to proste. Tak určite, kebyže zostaneme len pri tých koncertoch, tak asi už je každý nejaký že demotivovaný, alebo že nemáme čo nové prekonávať, obehovať a tak. Ok, nadviažem na tú tému toho názoru okolia možno, ale môžeme si zároveň pustiť už prvú ukážku, čo je skladba X. Tak počuli sme X, bola tam teraz aj počuť si myslím tá, možno to čo vás vystihlo, čo sme sa bavili, pretože toto je aj váš najpočúvanejší song na Spotify, neviem či aj všeobecne. A chcem sa dostať k tomu, že tie názory, okolo názory ľudí, ako vám hovorili, že by ste mali mať niečo vonku, aby sa to dalo vypočuť a tak ďalej. Či ste sa stretli aj s niečím takým, že by to malo byť také prepracovanejšie, zvukovo tak uhladenejšie, že či každému sedel tento štýl, či ho hneď pochopil, alebo či boli aj ľudia, ktorí boli takí, že nech to je čistejšie niekedy. Myslím, že tomu albumu samotnému sme nemali nikdy až tak veľa feedbackov, že by som to vedela zhodnotiť, že čo si úplne o tom ľudia myslia. My sme to chceli mať vlastne také, že špinavšie. Ja som si celý čas myslela, že to je až moc špinavé a vlastne nakoniec si teraz myslím, že to možno mohlo byť ešte viac. Neviem, že ťažko sa v tom niekedy si určiť, že čo vlastne je to ideálne. Ale myslím si, že sme našli taký ten prienik medzi tou úplne divokou show, čo odoznieva na koncertoch a medzi nejakým ultrauhladeným
dielom, čo by čakali ľudia? Bolo to asi, hej, ale bolo to tým nahrávaním v skúšobni? Vy ste nahrávali to EPčko v skúšobni však? Áno, áno. A my sme dokonca nahrávali bez metronomu. Že vlastne nástroje boli nahraté naraz úplne. No. Bolo to trošku náročné. Vokál sa potom pridával zvlášť aspoň. A neviem, či to tam vlastne, že počuť, že to až takto bolo robené, ale no, celkom sranda to je na tom. Ja som sa zamýšľal nad tým, že počuť veľa, že spieva bicie, a potom, keď som sa dočítal, jak to bolo nahrávané, tak som pochopil, ale ako nahrávanie všetci naraz, to sa už vôbec nevidí, a že možno preto z toho ide taká autentickosť, vieš, že ako svetové kapely, viem, že to je úplne niečo iné ako vyúplne iný žáner, ale YouTube nahrávajú doteraz spolu. A že možno to vedia, že aj preto im to podľa nich stále funguje, že myslí, že preto to oslovuje. No, podľa mňa pri tom, čo hráme my, je to akože úplne povinná súčasť toho, že neviem si ani predstaviť to, že by tá naša hudba bola nahratá úplne, že presne v kliku a bola by úplne čistá a že bolo by to úplne niečo iné zrazu vlastne, čo nechceme ani byť. Ale na toto treba akože veľký skill hudobnícky, si myslím. Myslíme, že práve naopak, že nemáme ten skill a preto to takto robíme. No ale ako nahrať spolu, vieš, celý, ako niekto to nedokáže nikdy, že aby to nebolo toto je tak kolektívne surové. A veľakrát, keď sa ľudia snažia nahrávať spolu, tak je to iba zlé. Že však dlho to bolo zlé. Koľko ste to nahrávali? Ako dlho? Myslím, že oni mali tak, že jednu, dve pesničky za deň stihli. OK. No a potom ten vokál sa už dalo za jeden deň. Celý. No a čo som sa chcel opýtať? By ste nejako v priebehu fungovania kapely menili členov, nemenili? Stretli ste sa takto dobre? No, to má zložitú históriu vlastne. vlastne Miňo s Palom, ktorí hrajú teda na tú gitaru a basu, tak oni sú z Rožňavy obaja a hrávali spolu a skejtovali a vyrastali a už od nejakých 14 spolu, myslím, hrali. A úplne tak prirodzene v podstate to, čo počúvali, to, čo poznali z tých skejtových videí a tak ďalej. A ako klasický príbeh to pokračuje, že išli na vysoké školy samozrejme, tak sa rozdelili ich cesty. Obaja išli na filmovú, Palo išiel do Bratislavy, Miňo do Zlína a v Zlíne spoznal Michala vlastne, Miňo, bubeníka. Potom prišli po istom čase zase do Bratislavy všetci a Michal zohnal skúšobňu pri Matadorke a chodievali tam proste hrávať. Ja som ich ešte nepoznala. A mali to ako hobby, ako trávenie voľného času. A myslím, že ešte s nimi hrával aj teda Maroš na synťáky. Ono sa to celé aj tak začalo, že si po bytoch stále hrávali a tak ďalej a potrebovali sa nejak ako keby potrebovali na to priestor, tak mali tú skúšobňu. No a potom som ja spoznala teda Pala v nejakom 2018 a začala som s nimi tiež chodiť do skúšobne, lebo ma to strašne bavilo v podstate pozerať, ako tvoria, počúvať. A ja som predtým aj chvíľku spievala v jednej kapele, ale to sme len hrali také kavery, keď som mala 16 a tak. Čiže sa to vlastne prirodzenou cestou zase ku mne nejak vrátilo, keď som stretla chalanov a nejak som začala s nimi spievať, ani neviem ako vlastne. A myslím, že jedna z tých prvých pesničiek, okrem tej ich vlastnej tvorby, čo mali, sme hrali I Wanna Be Your Dog od Stooges. To si pamätám tak najviac z tých prvých veci. A tak sa to v podstate ďalej nejak formovalo, že sme mali prvý koncert v Spišskej. V Spišskej? No. OK, to mi povedz viac. No, to bolo, myslím, počas covidu nejaký 21 rok asi.
Nás zavolali proste do Spišskej, ja neviem vlastne už ani, že jak o nás vedeli, ale tak nejak sme poznali pár ľudí, čo tiež hrali a tak ďalej. A tam bol taký festival, že Positive Day, taký skateový, punkový. A tam bol náš prvý koncert, no, ale to sme hrali nejak, že na obed, alebo nejak tak na slnku. Ale v podstate, že už okamžite už tým, ako keby sa začalo nejak, že trošku o nás vedieť, aj tým, že niekto to natočil hneď na Instagram, blablabla. Tak to bol taký začiatok. No. A ty si sa učila spievať sama, alebo no, tam máš nejakú školu za tým? Alebo školu tam nemám. Ja som rok chodila na zúšku na gitaru. A vďaka tomu vlastne ma vždy na základke a na strednej a tak dávali proste vystupovať s gitarou a spievať, takže možno, že podľa mňa aj vďaka tomu som si celkom zvykla, takže na vystupovanie, že ma to, nie že som mala stres, ale že ma to začalo až baviť, že som sa na to začala tešiť. A potom v podstate v tej kapele, v tých 16 a ináč nič také, iba v tej kapele som vlastne zbierala skúsenosti. Ono v tých songoch, myslím, že to ešte budeme počuť na iných ukážkach, je podľa mňa dosť originálne frázovanie, že nie je to úplne také bežné na prvú a ale nechcem tlieskať. A či tam toto bolo od začiatku, či ti to sedelo, či si to aj ty mala, alebo si sa to učila s chalami, alebo jak toto prišlo? No, na začiatku to bolo pre mňa náročné. Aj tou témou, lebo som ešte bola, podľa mňa aj celkom mladá oproti ním, lebo som o 10 rokov mladšia a nevedela som úplne ešte, že čo chcem vlastne povedať svetu alebo tak, že bolo to pre mňa strašne ťažké, že je toho extrémne veľa a že vlastne čím nejak začať alebo tak, že vždy, keď je strašne veľa možností, tak to je vlastne trošku desivé. Čiže aj tie prvé pesničky, tie Pikusy a X-ko, tie viac také detinské, no tak to bolo skôr tým, že Michalani ma nejak nasmerovali, že čo by som mohla, nejaký motív a tak, že nebolo to úplne z môjho presvedčenia a tak. A ja som sa potom našla až neskôr v tom, vlastne ako vznikol Natural 95, čo si vlastne tuším aj o chvíľu pustíme. Tak tam som vlastne objavila, čo sa s tým dá všetko robiť. A takisto to bolo ešte náročné vlastne s tou slovenčinou na začiatku, lebo je to taký jazyk, čo vie byť veľmi rýchlo a ľahko cringe, ako keby, že keď hociaké slovo veta. Čiže to je strašne, ma to baví, ako keby hľadať niečo, čo znie dobre. A mňa vždy strašne bavil slovenský jazyk na základke, čo podľa mňa sme ho mali aj strašne veľa, že 3-krát za týždeň a sa tam učíme vlastne pravidla nášho jazyku, že to je také zvláštne. Ale strašne ma bavili tie pravidlá tak, že doteraz ma to vlastne aj na tej tvorbe textov baví, že ako sa s tým dá nejak pohrať a rytmický a flow a hocičo, že je to pre mňa mega naplňujúce, už keď som do toho tak trochu nabehla, že čo chcem a ako chcem. Mm-hmm. Pre mňa je také na tých vašich alebo tvojich textoch zaujímavé to, že ma prekvapia, že veľakrát keď počúvaš aj anglické texty už, ale aj slovenské, tak vieš, čo príde minimálne významovo a u vás, u teba zrazu príde niečo, že človek kúka a toto je možno tá to, ako sa s tým hráš, alebo čím to je podľa teba, že dokážeš tak prekvapiť. No a ty teraz narážaš skôr na motív toho, alebo na prácu so slovami? Na samotný text, že čakal by som nejaké slovo a príde úplne iné. Napríklad ten úvod skladby Skap je taký, že počúvam ten začiatok a tam ide o to, aby si k tebe nikto neprisadol. Uh-huh. Asi v MHDčke je to myslené. Uh-huh. A keď som to počul prvýkrát, že aha, že o tomto sa bavíme dobre, toto myslím, že tá významovosť a textovosť. No, k tomu ani neviem, že prečo vlastne píšem takéto motívy, alebo čo, že možno
mám v sebe ako keby, že rôzne veci, že pozitívne, negatívne, blablabla. A ja som sa nejak, že cieľene alebo tým časom zamerala na tie temné, možno povedzme, hej, mm-hmm. že aj vďaka tej hudbe, ako znie a tak, že čo hráme, to podľa mňa v sebe celkovo sedí, že presne tá surovosť, tá energia a tak ďalej a zároveň niečo ako keby, že kúsok temné, alebo niečo také, že... Mm-hmm. A nesnažím sa dávať niečo na silu proste, že vymýšľať si, ale tak, ale zvoliť si iba tie ako keby tmavšie veci v mojej mysli, alebo čo, že zamerať sa na to, že nevymýšľať si, ale vybrať si len jednu časť z nejakej personality alebo z veci, čo ma zaujímajú, z veci, na ktoré premýšľam. Myslím si, že všetko to, o čom sa bavíme, bude počuť v tej časti ukážky, ktorá je vybraná v Natural 95, uh-huh. tak môžeme si ju hneď aj pustiť. Ty si pred ukážkou hovorila, že sa snažíš vyberať si tie temnejšie motívy, ktoré máš v mysli. Vieš si predstaviť, tvoriť nie nutne s deťmi, ale hociakou formou, aj tie pozitívnejšie, nejako ich prejaviť tak, aby sa ti to páčilo a v slovenčine a nebolo to cringe? Asi, hej, ale asi pri inej hudbe. Aké by to bolo? Ja viem, že žánrom sa ľudia teraz vyhýbajú, ale keby si dala prirovnanie, že čo by si vedela tak predstaviť? No vlastne všetky žánre, čo ja mám rada a čo by som okrem tohto, čo robím teraz, robila, tak k tomu všetkému sa hodia skôr tie temnejšie veci, podľa mňa. Asi niečo skôr také, že neviem, alternatívne pomalšie. Ale akože viem si to predstaviť, hej, ale momentálne, keď teda robím ten punk, tak sa mi to tam ako keby nehodí, alebo... Chápem. Ty si niekde hovorila, že nemáš veľmi idoly a že nechápeš ani veľmi tomu konceptu. Ak správne hovorím, že mať teraz, ja neviem, zakadela roču, že to je môj niekto a podľa neho idem. Mňa, keď toto čítam, počujem, tak mňa vždy zaujíma, že ako potom títo ľudia, ako napríklad aj ty, tvoria, ako tam niečo prichádza. Lebo ja osobne, keď hoci čo robím, tvorím, som o niečo opretý. Z niečoho to vychádza. A že ako je ten proces tvorenia niečoho nového u teba? No ako keby som hrala na nástroj, tak asi by som tiež vychádzala najskôr ako keby z referencie alebo z niečoho, čo by ma k tomu inšpirovalo. Ale tým, že robím texty, ktoré následne spievam, tak podľa mňa je ten proces trochu iný, že text samotný môže byť len tvoja myšlienka, ako keby, ktorá väčšinou práve že vychádza z teba, že nemáš sa veľmi ako inšpirovať nejakou témou, keď ti nie je blízka, ako keby. Že je to nejaká emócia alebo myšlienka z teba, čiže to prvotné pri tvorbe textu je podľa mňa najlepšie, keď vyjde z teba. A potom už sú tam nejaké ďalšie aspekty, v ktorých si možno hľadám referenciu, alebo keď ma niečo zaujíma, si zapamätám. Ale to sú už potom také veci, že nejaké frázovanie, alebo nejaký flow, alebo ako niečo povedať nejakým spôsobom, alebo zašepkať, alebo niečo také, že už potom len nejaké určité momenty, alebo tie spôsoby toho spevu. Tak tie ma možno inšpirujú potom od niekoho, ale nikdy som nebola ako keby
Nikdy ma neviedol, že nejaká osoba, že som z nej tak fascinovaná, že teraz budem robiť všetko, ako robila ona, že podľa mňa to ani nemá zmysel nikdy, lebo každý je z nejakého iného kontextu a prichádza s niečím iným, čiže to potom môže byť veľakrát nejaký gíč alebo na silu urobené, keď sa snažím len ísť z niekoho stopa. Ako keby. Mm-hmm. Možno tento váš surový zvuk, aj ten tvoj originálny, špecifický hlasový prejav, spev, dá sa nejako, alebo ako sa dá posúvať s tým, že nech tam zostane zachovaná tá autenticita, tá raw, tá surovosť, že možno aké máte plány, že čo vy plánujete, že ako ďalej, kam tú hudbu posunúť? No, to podľa mňa všetko nechávame tak vždy plynúť, že neplánujeme si to nejak, že teraz pôjdeme týmto smerom, alebo chceme dosiahnuť toto, alebo tak. Vždy je ten proces tvorby u nás taký, že niekto príde väčšinou s nejakým riffom teda a potom si na to jamujeme a nejak nadväzujeme, skúšame veci a potom z toho vyjde niečo, čo možno akurát v tom danom období všetci nejak cítime a to do toho dáme, ale podľa mňa to je strašne náhodné, že uvidíme, kam nás to že zase zavedia. Takže aj teraz máme nejaké veci rozrobené a podľa mňa to znie stále, že ako my, ale zároveň je tam vždy niečo, kus také nové, nečakané, že čo objavíš, že čo môžeš byť, tak vždy to je o tom asi, že čo sa tam nájde. No. Nevyskytuje sa u vás možno taký ten, kapely to mávajú, že majú pocit, že znie stále tak isto, že hrajú stále to isté. Ja si to osobne nemyslím o vás, ale že prichádza to v tých skúšobniach na ľudí, že takáto kríza, že až to znie ako X, mm-hmm. alebo... No, ako podľa mňa nemáme až tak veľa pesníček zatiaľ a určite sa to bude stávať, ak budeme mať. Ale áno, akože je to veľakrát tak, že nejaké momenty máme pocit, že robíme skoro v každej pesničke alebo tak, ale zároveň je niekedy strašne ťažké sa od toho odosobniť, že už si tak na to zvyknutý, že nevnímaš, že sa nejak opakuješ, alebo že niečo znie úplne rovnako. Mm. Ale určite veľakrát narazíme na to, že toto je až príliš rovnaké, ako táto pesnička, tak to trochu pozmeníme. Takže to ovplyvňuje trochu do tvorbu. No. Opýtal som sa na tie vaše plány vo všeobecnosti a možno teraz nejaké konkrétne, že nejaké konkrétne koncerty, nahrávky. Ak nahrávky, či budú znova robené takým štýlom, že v skúšobni a všetci naraz, aké máte plány? Tak, máme celkom veľa koncertov, to je asi aj zbytočné všetky menovať, ale tak najbližší bude teraz v apríli ten Sharp. Potom v podstate teda robíme na nejakých veciach, ale strašne málo sa dokážeme stretnúť, takže to ide strašne pomalým tempom a pasívne. Ale rozprávali sme sa o tom, že by bolo dobre možno v lete sa reálne urobiť takú vec, čo sme ešte neurobili, že sa reálne niekde zatvoriť na nejaký týždeň, že si vyhradiť ten čas, že teraz nikto nepôjde do práce ani na dovolenku, ani nikam. A reálne akože na tom zamakať v kuse, lebo nedá sa to moc takým spôsobom, že raz za 3 týždne niečo porobíme na tom a potom zase každý zabudne to aj hrať a všetko je to náročnejšie. Tak by sme chceli určite niečo urobiť a bolo by super, kebyže tento rok to je ešte, ale to je nemožné pri kapele rozprávať o nejakých termínoch. Mm-hmm. Podľa mňa aj každý sa s tým stotožní, že to sa proste nedá hovoriť za 4 ľudí, že jasné. Čo kedy. A najmä keď všetci robíte, a to sa chcem opýtať, že čo konkrétne robíte mimo hudby, že všetci členovia. No ja som to už tuším aj pri ostatných naznačila, že Michal teda bubeník má tú sieť tlač, čiže on sa venuje tlačeniu tričiek a grafike aj našej, aj inej animáciám a tak ďalej. Tetuje. A Miňo a s Palom sú vlastne z toho filmárskeho sveta. Miňo väčšinou striha vlastne videá a tak ďalej. Venuje sa tvorbe videí. A Palo taktiež ostrenie, kamera. Mm-hmm. A
A ja som ešte študentka, vlastne študujem architektúru. Okay. Ešte budúci rok ma čaká. Zaujímavé, ja som spomenul na Juraja Benetina z Korbendala, ktorú sme tu mali, že je to asi časom náročné povolanie, ale zjavne sa dá zvládať popri ňom hudba. No, však ja som mala možno také, povedzme, že šťastie, alebo ako to nazvať, že tie prvé ročníky, ktoré boli pre mňa extrémne náročné a extrémne veľa času som tomu musela venovať, bol akurát teda ten COVID a takto. Čiže dalo sa stíhať, dačo. A nemali sme až tak veľa koncertov vtedy, ani ja som sa teda až tak vtedy nevedela venovať kapele kvôli tej škole. Ale teraz vlastne som už v 5. ročníku, čiže je to celkom OK a uvidíme, že teda čo budem robiť ďalej v budúcnosti, lebo nie je to len, že budem musieť byť architekt, akože je tam toho strašne veľa, čo sa dá robiť, takže snáď si nájdem niečo, pri čom budem stíhať sa venovať hudbe, lebo ma to baví veľmi. OK. Držím palce, musíme pomaly končiť a ďakujem, že si tu bola. Ďakujem aj ja. A máme na záver ukážku z kap. Strácaš sa.